Kino Lastovička v Dubnici nad Váhom prinieslo opäť nevšednú prednášku. Tentokrát mali jej účastníci možnosť preniesť sa cez fotografie a videosnímky do legendami opradenej oblasti Černobyľu. V rámci novembrového programu Kino Lastovička sme sa rozhodli zaradiť práve aj takúto prednášku spojenú s vernisážou výstavy a v rámci tej prednášky Andrej Pastorek nám teda ukázal mnoho videí, ktoré tam natočil prezentáciu, takže bolo to také spojenie vlastne audiovizuálnej prezentácie, zároveň dobrodružské veci a veríme, že takéto prednášky sa uchytia a možno budeme pokračovať aj v ďalších témach. Táto výstava vznikla na môj podnet, mal som to v pláne už veľmi dlho. Som rád, že sa to konečne podarilo aj v mojom meste, v ktorom bývam. Tieto fotografie vznikli z mojich výletov a expedícií, ktoré som tam podnikal a stále podnikám od roku 2013 a chcel som týmto priblížiť trochu tú atmosféru širokej verejnosti. Černobyľ v minulosti predstavoval pre určitú skupinu ľudí vyhľadávanú návštevnú destináciu. Dnes je kvôli stále prebiehajúcemu konfliktu na Ukrajine všetko inak. Od roku 2021, od konca, sú zakázané všetky turistické návštevy. Jednak najprv to začalo kvôli pandémii, to boli veľké obmedzenia. A po skončení pandémie začala vojna, takže všetky turistické návštevy sú zrušené. Dnes sa tam dostanú len vedci, politici a prípadne takí ľudia ako ja, keď poskytujú humanitárnu pomoc. Z tých obrázkov naozaj cítiť takú špecifickú atmosféru, asi to je veľmi prítomné aj priamo na tom mieste. Áno, miesto je veľmi depresívne, veľmi také, by som povedal, smutné, šedé a naozaj ten človek, keď tam je, tak cíti až pod kožu sa vrýva tá atmosféra toho miesta. Andrej Pastorek sa teda aj takýmto spôsobom snaží ľuďom, ktorých toto miesto zaujíma, odovzdávať svoje skúsenosti z ciest. Áno, či už v rámci tejto výstavy, alebo potom aj prednáškami. Robím prednášky na školách, takisto v mestách, v kultúrnych domoch a všade tam, kde ma zavolajú, kde majú záujem o tieto zaujímavé informácie. Výstava fotografií z Černobyľu bude v priestoroch Domu kultúry v Dubnici nad Váhom pre verejnosť dostupná aj počas najbližších 4 týždňov. Martin Hamšík, televízia Považie.